Napísa. Veľa si šprintoval, určite ti vysmedlo. Ďakujem. Nie ti zima, nechci sa niečím prikryť? Netreba, dobre mi je. Hej? No, nezdá sa mi. Prečo si holý? Nie som holý, mám košeľu. Ja nosím väčšinou košeľu oblečenú, neomotanú okolo pása. To je nejaká nová móda v krivom? Hej, ja to tak rád nosím. A vonka je teplo. No dobre, prosím ťa, prečo si sa obnažoval v požiarnej zbrojnici? Len tak, to... Tak, chuť som mal takú. Chuť? Hm? Prečo si pred nami utekal? Ja si rád tak pobehám, vonka, že by tak vetrik ma ovial, moju kožu. Kryješ niekoho? Čo? Alebo sa ti niekto vyhráža? Alebo si si niečo šupol? Ani sa nepohni, nech ťa tako zabije. Ňaňu! Ale neutekaj, keď to nahodím! Žeň! Ňaňu! Čiže, stop, nechaj ho, stačilo. Ale ja som len začal, ty, taká hanba, ty. Proč neutekaj predo mnou? Stoj, nechaj ho. Ty sa do toho nevleď, to je medzi otcom a synom, hej? Počkaj, stoj, prestaň, ale ťa dám do basy za domáce násilie. Prestaň. Takže násilník som tu ja, hej? A tebe by sa páčilo, keby to urobil tvoj syn. No tak ja nemám syna, aspoň o tom neviem. Hej, tak tedy by si to pochopil. Ty chápiš, celé krive, čo tam krive, berezny malý, berezny veľký, všetci sa dozvedia, že ja mám syna exhibicionistu, ty. Hej, počúvaj to. Prečo si to urobil? Prečo si sa ohľoval? Prečo si utekal pred policajtami? Počúvaj, nebola tam nejaká ženská? No, pokiaľ viem, bol tam sám. Sám. A sám sa obnažoval. Počúvaj ty, čo ty tam robil sám, ty idiot jeden? Pane Bože, prečo mňa takto trestaš? Prečo trestaš svoho žeň, ktorý v živote nikomu nič neurobi? Neňa, veď zas sa toľko nestalo. Ale stalo! Nie, on bol iba tak trochu holý. No, a nemal doklady. A to jak sa dá byť trochu holý? Alebo holý, alebo nie. U nás v rodine nikto sa na verejnosti neoholuje, neobnažuje ani trochu. Tak, a teraz domov. A tam, keď toho uvidíš... Daňu!